Svätý apoštol Pavel v liste Kolosenským v 2. kapitole v 13. a 14. verši hovorí: Boh svojou mocou aj vás, ktorí ste boli mŕtvi v priestupkoch a neobrieske svojho tela, oživil spolu s ním, s Ježišom, keď nám odpustil všetky priestupky a dlžobný úpis, ktorý s predpismi zákona proti nám bol a nám prekážal, vymazal a odstránil, pribijúc ho na kríž. Iste sa nám viacerým stalo, že sme si od niekoho niečo požičali. Napríklad peniaze. Možno sme si kúpili niečo na pôžičku. Čo je to isté? A potom prišiel čas splácania. Mne jeden môj kolega dávno požičal nemalú sumu na moje prvé auto. Keď som pôžičku splácal, stále som nosil v hlave, koľko treba ešte vrátiť. Manželke som písal na papier zmeny sumy postupne, ako som ich splácal, aby keď by sa mi náhodou niečo stalo, neostala tomuto môjmu oltárnemu bratovi niečo dlžná. A aká to bola veľká úľava, keď sme mu s poďakovaním odniesli poslednú splátku. Je to dobrý pocit nikomu nič nedlžiť. Mať čistý stôl. Mať všetko vyrovnané. Ak je to šťastný človek, ktorý je vyrovnaný s každým v svojom okolí, ktorý nemá nepriateľa, lebo mu odpustil a možno aj o odpustenie včas vedel požiadať. No stále je tu niekto, bratia a sestry, komu nech sa ako snažíme, nevieme splatiť svoje dlhy. Kto splatí Pánu Bohu svoje zlé slova, nečisté myšlienky, pokazené vzťahy s blížnymi? Ako vynahradím Pánovi, svojmu Bohu, nesvetené sviatočné dni, hriechy tela, mysle, srdca? Ako dobehnem zanedbané modlitby, premárnený čas a zmeškané skutky lásky? Nič z toho nedobehnem, nevynahradím a nesplatím. Permanentne sme Pánu Bohu všetci dačo dlžní. Náš dlžobný úpis sa nezmenšuje. Skôr naopak zväčšuje, narastá. Hovorí sa, že na ruskom cárskom dvore mal cár Mikuláš dlhoročného verného sluhu. Tento človek sa z akéhosi dôvodu veľmi zadlžil. Raz si večer sadol pri sviečke a spísal si, komu je koľko dlžný. A vyšla mu neskutočná suma. Zhrozil sa nad ňou. Veď ja to nesplatím. A tak na ten papier v slzách zúfalstva napísal zásadnú otázku. Kto to všetko zaplatí? Ten človek vedel, že on to nemôže byť. Pri tom stole ho nejaký čas našiel spiaceho cár. Pozrel na papier, prečítal si, aké dlhy má jeho verný sluha. Pre sluhu bol tento dlh nesplatiteľný, ale nie pre cára. Ten vzal pero a pri spiacom sluhovi pod otázku, kto to všetko zaplatí, napísal ja a podpísal sa cár Nikolaj.
Keď sa ráno sluha zobudil, jeho radosť bola neopísateľná. Jeho dlh bol vymazaný. Jeho dlhy splatil jeho pán zo svojej lásky a z milosti k nemu. My sa v čase pôstu a myšlienok Božieho syna, ktorý kráča na Golgotu, môžeme potešiť, bratia a sestry. Ten môj a tvoj nesplatiteľný dlh voči Bohu je z lásky k nám, z milosti, splatený Božím synom, Pánom Ježišom Kristom na kríži. Kto sa trápi, lebo vie, že sám nesplatí, čo zmeškal voči Bohu aj ľuďom, môže sa zvesťou o Kristovom kríži tešiť. Náš nebeský Otec v svojom synovi, citujem z úvodného textu, nám odpustil všetky priestupky a dlžobný úpis, ktorý s predpismi zákona proti nám bol a nám prekážal, vymazal a odstránil, pribijúc ho na kríž. Za to môžeme len Pánu Bohu ďakovať, oslavovať ho a radovať sa v ňom. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, tvoja dobrota k nám je väčšia ako náš hriech. Ďakujeme ti, že sám ideš na kríž, vediac, že ty nemáš za čo trpieť, že ty nie si nikomu nič dlžný, lebo si dokonalý Pán, dokonalý v láske a poslušnosti nebeskému Otcovi. Ale my sme tí, ktorí zlyhávame. Náš dlh voči Bohu, voči ľuďom okolo nás denne rastie. Ale za to sme ti, Pane, vďační, že nás nenechávaš v tejto beznádeji a bezútešnosti, že nepozeráš už na nás ako na dlžníkov. Lebo v tvojom kríži sú moje aj hriechy každého, kto nie v seba, ale v teba dúfa, zaplatené, vyrovnané. Pane Ježiši, ďakujeme ti, že si sa aj pre nás obetoval, že si splatil, čo my sme nikdy splatiť nemohli. Ďakujeme ti, že v tebe máme radosť, vykúpenie a večné spasenie. Pane, prosíme, nech je to aj na našom živote poznať, túto našu vďačnosť voči tebe, aby sme tak láskavými a odpúšťajúcimi vedeli byť aj my voči tým, ktorí sa voči nám prehrešujú. Tvojmu menu vzdávame chválu a česť. Amen.